70 rokoch sa L2 stále znáša ako za starých čias. Krásny nízky prelet. Ďakujeme tomuto krásnemu kusu histórie Lisumov LI2 na Piešťanskom letisku za krásnu ukážku, za to, ako sa mnohí nadšenci letectva, ktorí sú skôr narodení, vrátili do svojho detstva. A nás taká už len posledná letecká ukážka, v ktorej uvidíme naše krásne obľúbené delfíny, aj ten slovenský, aj ten maďarský. Meno Piverči asi veľmi predstavovať netreba, už sme ho spomínali neraz v rámci tohto víkendu, aj v rámci predošlých vydaní leteckých dní, či to bol SIAF, či to bol Festival letectva. No a pilot toho maďarského delfína Aero L29 je Gábor Sakáč.